Počas dopoludňajšej jesennej prechádzky navštívili v stredu 13. októbra deti z tried včielok a lienok materskej školy na sídlisku Dušana Jurkoviča v Brezovej pod Bradlom výstavu výtvarných prác v základnej umeleckej škole. Výstava je jedna z foriem, ako sa môže prezentovať základná umelecká škola, s ktorou máme dlhodobú spoluprácu. No a myslím si, že takéto obrázky je pre deti dôležité vnímať nielen tie, čo sa hýbu, blikajú, tak ako to vidíme v počítačových hrách, ale aj také, čo sú statické, aby deti mohli vnímať aj ten rôznorodý materiál výtvarný, z ktorého sú tie obrázky a rôzne výtvarné predmety zhotovené. Výstava v základnej umeleckej škole korešponduje s aktuálnym ročným obdobím. Jeseňou žijeme teraz všetci, máme veľmi pekné ročné obdobie a myslím si, že je zaujímavé pre deti vidieť, ako jeseň vnímajú ich rovesníci či staršie deti prostredníctvom výtvarného prevedenia. Poznatky z výstav môžu potom aplikovať napríklad pri tvorivých dielňach materskej škole. Každá výstava je pre nás i pre deti inšpiráciou a snažíme sa vybrať také techniky, ktoré sú primerané pre deti predškolského veku. Touto cestou aj ďakujeme organizátorom, že stále pokračujú v peknej tradícii a vždy máme možnosť prísť sem a trošku sa umelecky vyžiť. Ďakujeme. Jesennú výstavu v základnej umeleckej škole si môžete prísť pozrieť do konca októbra.